Súčinnosťou dnešného dňa bol poslanec Rastislav Kudla na základe môjho rozhodnutia odvolaný z pozície viceprimátora mesta Trenčín. Akcia Hurá prázdniny bola netradičnou bodkou za školským rokom a zároveň aj odmenou za každé prinesené vysvedčenie, či už bolo zo školy, škôlky, so samými jednotkami alebo aj bez nich. 30-ročný obranca sa vrátil do rodného mesta s najvýznamnejšou trofeou, ktorú kontinentálna hokejová liga ponúka, teda rovnako ako aj minulý rok. Pre niekoho nezrozumiteľné diela, pre iného umelecké. Platí to azda pre produkty všetkých období a výnimkou nie je ani súčasnosť. Letnú cyklistickú túru, symbolicky pomenovanú Tour de Baška, dnes na Mierovom námestí v Trenčíne oficiálne odštartoval kandidát na župana, poslanec Národnej rady Slovenskej republiky Jaroslav Baška. Množstvo užitočných techník z rôznych bojových umení a športov prišiel predviesť Laugaricio Combat Club, ktorom až do 5. júla všetkých záujemcov trénuje odborník na brazílske jiu-jitsu Cesar Silva. Aktuálne témy, zaujímavé reportáže a záznamy udalostí v plnej dĺžke nájdete na webe Trenčianskej internetovej televízie.